Dobrý deň ľudia, dneska vás vítam u nového videa. No, ideme si zahrať túto hru. Má to cool grafiku. Bohužiaľ to je ešte beta, ale postupne sa tá hra vyvíja, ako vidíte. No, ja si budem spoločne s vami zahrať. Tak nezabudnite dať like a odbery ako vždy u mňa dobrovoľný, hej? Tak poďme na to. Vyzerá to... Čakajte. Vyzerá to, ako keby to nebolo ani poriadne Roblox. Všakže, ale je to Roblox. Ešte počkajte, si dám iné zbranie. Tak. No, dobre. No, dúfam, že budem aspoň v top 3 v kiloch. Ak nie, tak nevadí. Tam je. No dobre, zabil ma. Môže mať teraz túto zbraň. Tak on má brokovnicu, super. A tu ma zabijú, to nič. Tu mám nič. Tak inde, no flashbang mi dal to. Poď sa jedno. Mŕtvy. Za mňou takto. Asi. Hej. Ma nabuje. Počkaj. Nie. No, tu nakempiť. To nie je zlé. Tak to tu budem čakať a šutiť. Si rozbijeme ešte okienko. Zrkadlo tak. A to nemá ani význam, kempi to ak nikto není. Aha. Jasné. Fúha. No super. Neznášam túto mapu už naozaj od dneska. Pána oholenie. Krásne. No tak. I tak som zomrel. Tak to nemá ani význam. Kempi. Haha. Si myslel. Tam kempil na mňa. Brachono, poď si po mňa, poď. Ty jaký typek. Je nás tu dosť veľa. Nikto tu není zatiaľ, našťastie. Kde strieľaš? Som. Idem bombiť.
Tak nič. Ale aspoň som išiel nejaké bomby. Koľkatý som? Tretí! Yes! V top 3. Nová mapa. No. Tu mám dobre kempy. Ahoj. Nechaj ma. Si dáme inú zbraň. Fúha. Chvíľku to robím AFK a nie som zomrel. Tak si idem ešte po tú istú zbraň. Tak to stačí kempiť a potom bum, bum, bum. Hej, tak to mŕtvy. Alebo ja. Nevadím. Zatiaľ toto bolo, nie? Čo kempíš? Tu kempí. Aspoň keď už kempíš. To som nemal šancu. Nie. Čivoj. Nejde mi ťahovať pištolku. Nemá to ani zmysel si vyťahovať tú pištolku. 4. 1 kill mi chýba. Zdržal. Nie, spíkli sa na mňa. To sú skémy. S pištolkou asi nebudu. Ty kokos. Nemám šancu už. Ja mám livo to týpek. Ty tam 2 teammatea. Krásny symbol. No. No, tak odtiaľ to. No, už nie som medzi živými. A zasa som. A tam bude 100%. Takto. Bro si myslel. No, ten istý, super. Takto. Ešte keby som mal laser.
Typek mal laser. By zaujímalo, na aký gane je ten laser. Kde kempil? A na čo kempil ešte? To mi tak pomôže. Fúham. Dobre, keď budem v top 3, ukončím video. To bude trvať. No pekne. Tým týmujete a potom nebudem prehrávať. Top 3, yes. Ešte dám 1 kill a to je koniec. No, už som v top 4, dobre. Tak, posledný kill teraz. Aby som bol v tej top 3. Pre mňa by zaujímalo, ako vyzerá ten typek. Môžem potom pozrieť. No, týmto by som chcel dnešné video ukončiť. A ak sa vám video páčilo, tak sa uvidíme zasa na budúce a uložte si ma, aby ste vedeli, koho máte pozerať. Tak, čauko.